Milí môj, je 5. nedeľa po Veľkej noci a tohtoročné konfirmácie sú v plnom prúde. Môj priateľ, farár v Nemecku, mi hovoril o tom, ako na začiatku konfirmačnej prípravy svojim konfirmandom dáva kvetináčik s malou rastlinkou. A ten kvetináčik zostáva na fare. Konfirmandi majú možnosť sa o svoju kvetinku starať 3-krát do týždňa, keď prichádzajú na konfirmačnú prípravu, potom na dorast a na nedeľné služby Božie. Je to veľmi silná pointa. Konfirmant si uvedomuje, že o vieru sa treba starať tak, ako o rastlinku. Milí konfirmandi, nezabudnite na túto silnú pointu. Konfirmáciu nie ste v cieli, ale starajte sa o svoju vieru. A milé cirkevné zbory, pripravte prostredie na to, aby viera vašich konfirmandov ďalej rástla a upevňovala sa.